ale ak som chcel nové korčule, tak musel som pomáhať našim, čiže ma aktívne zapájali do toho biznisu, do tej tvorby tých dresov a vlastne som šil aj ja hokejové dresy a keďže som si fyzicky nedostával peniaze za to, ale dostal som nové korčule, ktoré dajme tomu v tej dobe stáli 16 000, 18 000 korún, hej. A vaša značka začína mať nejaké ego, že si vás začínajú všímať iní hráči, ktoré to ego bolo predtým podstatne vyššie, drzejšie, čiže aj tá vaša značka začína byť drzá. Spôsobom nič som o tom nevedel. Jasné, ale ako sa to stane, že z nehnuteľnosti niekto skočí na výrobu takýchto regeneračných krémov? Čo sa stalo? Si sa ráno zobudil, alebo vieš, ten impuls? Impuls bol paradoxne to bolo zhodou náhod. Vrátim sa do tej histórie roku 2013, kedy sme vlastne vytvorili ten prvotný produkt a tam padla myšlienka, respektíve v tej dobe som nejak pomáhal spoločnosti Alpa sa nejak dostať na ruský trh cez kontakty, ktoré sme mali. Čiže to bola nejaká úplná náhoda, že mal si zrobiť nejakého... Úplne niečo, riešili sme úplne niečo iné a vlastne tej Alpe som takto pomáhal sa dostať cez kontakty, ktoré mám v Puchove, kde zhodou okolností chalan Stanko, ktorý mi robí doteraz grafiku, tak jeho otec bol vlastne vyslanec v Rusku cez Matador a má veľmi silné kontakty v Rusku, takže cez neho sme riešili toto do Alpy a tam vznikla prvotná myšlienka, že by sme mohli vlastne proste auto, s ktorým chodíme na preteky, sú tam leasingy jedno s druhým, takže nie je to sranda, ale si postavený presne pred nejakú prekážku, na ktorú sa ale reálne musí začať pozerať zhora. Nie spredu, že nevidím, čo je za ňou, ale musíš sa začať pozerať na ňu zhora, že OK, toto sa dá prejsť, keď budeme robiť toto a toto, spravíme takéto ťahy. Takže, a toto som ja začal vytvárať, ale vytváral som to nevedome. Nevedome, lebo až v určitej fáze som začal hľadať sám seba, a to, kto som, a aby som prišiel na to, že tieto veci, ktoré som robil nevedome, sú mne prirodzené. Čiže tých skutočností vieš robiť normálne vedome. Každý deň ich vieš vytvárať, lebo v tom si silný a ty proste tie prekážky, kde už iný by si povedal, že je koniec, ja firmu zatváram, lebo už iná cesta nevedie, tak ja som proste vytvoril ešte ďalších x spôsobov, ako tie prekážky vieme prejsť a postaviť sa na tú čiaru, ale sú veci, ktoré stále nie si niekde dokonali, že tam ti to chýba a potrebuješ tam postaviť ešte ďalších ľudí, ktorí vytiahnú veci, ktoré, dajme tomu, ty ich nevieš robiť perfektne a takto. Ale je to tam takto. Jasné. Čiže skrátka dostal si, povedzme tomu, takú malú facku z tej Európskej únie, ty si začal hľadať nejaké iné spôsoby a vďaka tomu teda sú tu aj tieto ďalšie krémy, ktoré síce bol nejaký čas, to trvalo, kým sa to, ako ty hovoríš, všetko otestovalo, ale už to obdobie si nejako prežil. Máš aj konkurenciu v tomto u nás na Slovensku, alebo tak? A tak akože, keď to mám zobrať na tú konkurenciu, keď sa mám na to pozrieť, tak treba si fakt naliať pohár. Tak z každej tej byliny tam môže mať možno, že zastúpenie ani nie 1%. To znamená, že mám tam síce 30 bylín, ale bez nejakého silného efektu. Nie je to vlastne fokusované na niečo. Presne tak. A je to veľmi dôležité namiešať to správne, lebo ono, aj keď to namiešate, tak to neznamená, že to ešte bude fungovať. Respektíve tie suroviny nemusia so sebou sa dať dokopy. A keďže je to tak, že to, čo je do 10%, tak výroba so schválením a s procesom záťažových testov trvá niekde okolo 14-16 mesiacov. Nad 10% do 12-13% je to 16-18 mesiacov a všetko, čo je nad 15%, tak to bude trvať minimálne do tých 2 rokov. Tam len záťažové testy, to znamená, že každý mesiac sa to otvorí, je to proste teplo-chlad. Je to namiešané, sa to otvorí a kontroluje sa to, či tá konzistencia drží, či sa to proste neoddelilo od seba jedno s druhým a jak to sa môže stať, si zober, že sa to môže stať v 15. mesiaci. Proste zhrčkavie to a ideš odznova. Že je to beh na dlhé trate. To je akože, je to extrém.
po zaťažových testoch sa to posúva potom na výskumný ústav, kde už vlastne ide ten proces celého toho schvaľovania, že tam už to zase testujú na koži, či to je v poriadku, či to nebude robiť nejaké problémy, a či to percentuálne zastúpenie stále bude spadať do kozmetiky, alebo už je to doslova, že to pohltili a prečítal som ich veľmi rýchlo, lebo som to nejakým spôsobom cítil, že toto je niečo, čo ma posúva, niečo, čo je možno, že náročné pre moju hlavu, tak ide to pomalšie. Nedá sa mi to, mám možno, že radšej filmy. No a potom v rámci firmy, že vyhľadávaš ďalšie cesty, kde môžeš posunúť ten obchod, kde ho môžeš zlepšiť, tie spôsoby, rozkresli si to na nejakú mapu, no asi tak, no proste. Jasné. Akú najväčšiu chybu podnikateľskú si spravil podľa teba? Jednu som spravil 10 rokov dozadu, že som veril a nedopadlo to dobre a poučil som sa a už viem, že by som to v živote tak neurobil. A akože je to vec, ktorá je v procese, ktorá sa stále rieši, ale myslím si, že ako vyrieši sa úplne v poriadku, ale viem, že už by som to v živote neurobil. Čiže nechceš o tom hovoriť? Nie, akože je to, pre mňa je to ponaučenie, nebolo to nič zlé, len ja som človek, ktorý je veľmi dôverčivý, a proste sprosto som naletel som a uveril som, že je to takto v poriadku a je to. Život pre mňa je život škola. Hej, ja nie som dokonalý, nie som 100%. Vrám, že ja sa smejem, že ja som fakt vyučený krajčír, ale prešiel som toľkými vecami, že sa mi stávalo, keď som sa staral o developerské projekty, že ma ľudia oslovovali pán doktor, ako si myslel, že som právnik, alebo niečo, a nie som. Hej, je to proste len spôsob, že vieš vystupovať, vieš dobre komunikovať a ľudia si to o tebe myslia, ale nie som dokonalý a v niektorých veciach som proste uveril ľuďom, ktorým som veril ako kamarátom a nebolo to tak, takže som na to doplatil a to je niečo, čo by som viem, že už by som v živote tak neurobil, takže toto bola taká chyba. Ostatné by som ani nepovažoval za chyby, lebo to, čo vlastne, a to zapadá do tej fyzionomie toho človeka, ako mňa, ako takého, že ty to robíš proste spontánne, nevedomé a zistíš, že to si vlastne ty, že ty to dokážeš vytvárať pocitovo tak silno, že to má hlavu petu. Ale niekedy to není dobré, lebo napríklad toto, Junior, je pre mňa je toto najlepší krém, aký môže byť. Je ešte lepší ako ten pôvodný, ale vsadil som na to, že nazveme to Junior, lebo neexistuje nič na trhu pre deti. Neexistuje. Ale Junior primárne znamená to, že sila toho krému je ozaj taká, že keď sa človek natre, tak reálne to telo ovládne. A ešte jeho vôňa je taká, že keď to ovoniaš, tak je to presne, ja to opisujem, že je to presne ako v rozprávke Ratatouille, keď potkan Egovi uvaril to jedlo a jeho to vrátilo do detských čias. Ratatouille mu uvaril. Áno, Ratatouille mu uvaril vlastne tú klobásku s tým zemiakom, neviem, ako sa to volá. No to je zelenina, to je Ratatouille sa to volá. Áno, tak ten krém, keď ho človek registrovaný v rámci Európy, neskôr pôjde v rámci sveta a Niambo je vlastne vybraté k mojej osobnosti ako človeka, k tomu, že motivujem ľudí sa buď hýbať, alebo zmeniť myslenie k lepšiemu, ináč sa začať pozerať na svet. Tá motivácia je vlastne stmelovanie, vytváranie komunít tohoto a v konečnom dôsledku vlastne vychádzame, Niambo je vlastne názov hory na pobreží Slonoviny. A jak ten čas išiel, ak už to prišlo zaregistrované jedno s druhým, tak mne tá kreativita a to celé prichádza do toho, že ten diamant, vlastne, ktorý som si vytvoril ako nositeľné logo, bude otočený o 180 stupňov, čiže bude symbolizovať horu, ale stále je to diamant
a je to presne ten spodok toho diamantu je široký a to sú proste to produktové portfólio, že není to jeden krém, ale ako som povedal, že keď to celé bude, tak tam bude okolo 80 až 100 vecí, ktoré môžu stále narastať, lebo máme tam výživové doplnky, tam nachystané a kopec ďalších vecí. A tie steny toho diamantu sú presne tá motivácia, to zdolávanie, lebo robím team buildingy a behávam s ľuďmi Spartany a takéto veci. Demotivujem vlastne tie týmy prekonovať prekážky, ktoré sa potom premietajú do fyzických vecí, ako to robiť v súkromí alebo v... Som to ja, sú to moje produkty, je to moja značka, a nejakým spôsobom to proste dávam do sveta, takže je to noáčo. Tí, čo ma, alebo to nechcú, tak aj tak jedného dňa potom siahnu, takže noáčo. Dobre, ok. A na záver máme anketku. Brinzové halušky alebo sushi? Aj. Hej. Pivo alebo víno? Keď víno, tak je to rybezlový perek, ako malinovka, ale len tak s manželkou. A pivo zásadne iba v lete v Chorvátsku. Hej. Ja mám tiež tak, že ja mám zase tak, že víno v zime a pivo v lete. Hej. A domček v lese alebo domček na pláži? No, obidva majú čosi do seba. Manželke sa plnia sny, ktoré sa jej snívajú také... že sa videla raz niekedy na balkóne pri mori, tak pri oceáne, tak uvidíme. My ideme opačne, ak 2018 sme založili a v Amerike firmu, len prišiel potom COVID, tak je to tam mŕtve, tak možno, že raz to tam bude. No firma už je tam založená. Dobre, ďakujem ti za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne. Ja som rozkecaný, vieš, ja to mám problém toto.